Na čo si weak? Je weak na Fire a na Holy a na Madness. No, Na však Fire, Madness. aj na Holy, aj na Madness? Má minus 20 resistance na Fire, minus 35 na Holy. Mhm. Okej. Čiže hej, obviously, taká Vike Spear by bola veľmi dobrá. Aby tam stal s tým mečom a hovno. Executor. What? Because you executed. To nie je pravda. Oh. Right. Fujimoto! Počítaj, I gotta get up. I have to read the new Chainsaw Man chapter. Dúfam, že nemáme žiadny, alebo že máme taký dobrý. Actually, taký by bol lepšie než žiadny. Klatea. Okay. I guess... Je Klatea to činiť. definitívne zlá. Áno, Nie, ale najprv Noclatea je najhoršia. Nemohli sme dostať nič horšie ako Noclateu. to ideme zabírať, I guess. Udaril Noclatea. Udaril rád. What? Rád. I'm no more very mean on Jima. Poďte do mňa. Dole. Follow me. Follow me, my lady. Holy pato. Fuck it, že poďme na to. Krystaly je na level 1, to je Nie, jedno. level up nevadí. Nemáme level up. Ja mám iba spoločaj rovno na čerči. Adam? Okej, Adam má smysl o tebe. No, dude. No, ja som ťa teraz videl proste ísť pešo do... Áno, lebo fucking nemám requirements, čo teraz už sa zapávam do tých pogadov. Musím pracovať na to, aby som bol väčší chiller, hej. Ide ti to úžasne. Ďakujem. Da fuck you. Crimson Surge. Ty nevídara! Oh, shit. Chlapci, vy ste nechali stoncotky len tak na zemi. My sme... Ja som pozeral čestu a potom som ranoval. Hej, ja som ho zobral. Chcete ísť na tento? Som sa level upne, ja chcem ísť to na poko. Chcete ísť na tento hneď tu na? Ja aj možno. Poďme, aj poďme. What? Okay. Okay. Aha. Ja som to mistimol. Danke. Oh shit! Au. O mój Boże. Holy shit. Mám si jak na tom? Ja som bol maximálne locked in. Tancujem tu s ním. O mój Boże. Aha, on sa tam sformuje. Mhm. Minúť.
Ja by som mu rád zobral agro, ale on proste... okej. Okej. Nice. O mój Boże. Nie! Toto... toto pomelil, kámo, toto príliš dlho nám trvalo. Junior, čo to ti robíš? On nemá rád čas. Skip. When does the shit get good? No! Čo? Ty fucking to spravil. Rýchlosť. Rýchlosti a tohle to potrebují. Že dúfam, že dostaneme lepší spawn. Nebude to ešte horšie teraz. A je to lepšie. Hneď potom. No, kas. Oh, kas. Vejnia. Nocturne? Čo nám mohli pozrieť. Vejn. Mohli by poslať skúčať. No. Veľmi na to, že veľmi sa citovala trocha. Okay. Malo lootu tam bolo. Alebo ste ho všetkom pobrali? Ale ja som všetko pobral. Adam ho všetko pomôže. Teda kto improved guarding ability. Nie. Scandy. Daro, ja mám heavy frosting sword, čo má poison. Okej. Tak to si sám zobrať. Okay. What? Okej. Dobre, to poďme. Oh! Okay, I'm most likely to be targeted, let's go. Máme potom stone sword, čiže môžeme potom vyskočiť hore aj tam. A sú dva fire campy, ale nie je žiaden madness. Keby som chcel ešte viacej zaspamovať mapu, tak spravím takéto dačo. Počkaj, a to jak funguje to, že tam písalo, že weakness, akože madness? Vždy bol sme vlastne nejakú weakness, nejaké elementy. A tento krásavec, proti ktorému budeme bojovať, tak má weakness na fire a vlastne na iné veci. A preto vlastne tak hantíme ten fire, lebo na ňu má akože najmenšiu resistance a najväčšiu weakness. To vlastne tým... Vždycky to je nejaký iný efekt, dodám. To nemusí byť direct, akože weakness. You farted. I did farted. Máme 2 stone sword keys. Daro, chceš fire heavy frosting sword? Nie. Alebo daj. Dobre, ideme bird? Bro. Nechcel. Sorry.
som bol veľmi nahnevaný. Som musel zabudnúť do seba svoj meč. Ale ty môžeš rozprávať o svojich Poďme pocitoch, keď potrebuješ. A však stíhame to? IDVP. Pomôžu. Ideme Čo tu to bude? preč. Hej. Aj tam Firecamp potom. Mne by kinda trebalo Scarlet Red Weapon. Drake. Magma Worm. Čo? Hej. Drake. To je dobrý Ale nápad. nie, bratu. Nemôžeme ísť do takého videa. Prečo chceme ísť Worm, alebo nechcem ísť Worm? Ne, on je Red Boss. Poďme tento. No to jak vieš? Lebo si to pamätám. Si to pamätám. Počkaj, ale že keď sa akože objaví Worm, tak to je Red Boss? Hej. Že to Taký nie sú magma- že variácie, že môže byť normálny alebo red. Ne. O môj bože, Čo to je? pádišť. Hej. Mám Lord Blood's Exaltation. Lord Blood Exaltation, čiže poviem ti to dám. Môj bože, to je tak super, že ja dávam Blood. Ale dávaš dobrú. Oh shit. Bro, you are the... Shield, kámo. Sorry. More. Chceš mi ho nechať? Ja sú to Gianti, to mám povedať. 100 Crucible nice actually. No. Tak. Oh bože. Oh bože. Dobre. Máme ti pomôcť? Ne. Oh môj bože, tu z FP spellcost, toto je také shit, to vyjadzujem rovno. Instantný vyhadzu. Instantný vyhadzu. Ja si instantne vyhoním. I'm out. To je akože 1.26. perfect, frame perfect. Keď dáš stroke, tak si môžeš instantne vyhodiť. Neviem, či si toto vedel. Nope. Díky, že ste mi dal takú informáciu. Kamo, nie tak, kamo. Keď frame perfect je stroke, vieš, tak si instantne vyhodíš. Dobre, odom. Pecka. To fakt. Dobre, čiže Magical hovorí, že nič, hej. Nie, darí ti. Opäť perfektne umrel na to. Padám. Mám. Som vyhodil improve. Jo. Tu, No nič. mám to pre seba. Či nie? No hej. What? Neviem, no, to som už... Ani ja. Že čo? Že sme ešte To nevideli. som ešte nevidel. Videla. Mm, Hej. Hej. Ty si sure, že nie. Ty širšie, hej.
Oh shit. Jeho ruka je toto. Hlava. Živo. Bez hlav, alebo chvostov, alebo... Neviem, jak by si to nazval? Parazita jaký vole. Som sa mu snažil odseknúť druhu, ale nevyšlo. Je tu church hneď, tak tam sa môžeme rýchlo zastaviť. OK. Oh shit. Som v hlave. Z tej strany som držal. Poď sem. Okej. O môj bože. Ja som teda nebol lokten. Ja mám. Okay. Walaj. Aha! On na teba išiel. Tá, dobre. Áno. Okay. Oh, shit. Taký annoying úsek. Ja som presvedčený, že mu neviem applynuť poison. Zabite ho, zabite ho, zabite ho, zabite ho. Dobre. Rivers of Blood, OK. Mám tento Greatsword, Adam, chceš? Hej, Legendary. hej. To už nie. Počkaj. Dobre, a ideme aj Falling Star? Hej, toto ešte sa ani neclosol ring. Hej, to máme čas. Ja som len rozmýšľal, ale keď nie je ani prvý, to máme čas. Či som si mohol zobrať ten Nagaki, nechať ten Nagakibu, keď sa nad tým zamyslím, ale wompom. Where the fuck am I going, honestly? To je lepšia otázka. Fungovalo to. Holy shit. O môj bože. Ja milujem, jak on má... Holy shit, To je jak toto? lebo kladivo. Nie, to bol actually poty. Aha. Ok, tak to chcem vysvetlenie potom.
Tak keď máš dostatočný damage počas jeho charge, no tak on proste faulne. A vieš, že by aj s Guardianom, keď to ty Stoneguarduješ. Hej. Môžem dať Reverse of Blood, keď chceš. Hej, daj mi rozumieť. Ja by som tiež mal viacej arcane zbraní, ale to ja mám, že... Sadar, on by ti nedapol nič dobré. Joj. Amazing. Rajka dol. Rajka. Hand of Blizzard. Melania. To by No, Blizzard do Snake, kamo. Lebo mne Discord vôbec akože nezvoní, čo je tie sound effects. Bro? Ok, ja som sa spawnoval tak 10 sekúnd. Reálne. A ono mi to zobralo čas z tohto. A tam to nedávaš použiť za hento malenia. Dáva. Aj keď nie, Adam, ja furt mám reverse blood. Čo ťa toľko zaujíma? Lebo mám len tam jeden boost. No ideš na dve legendárky. Alebo... Môžeš na vyber. Viem zobrať... Čo máš? Aha, ja nemôžem mať dve legendárky. Aha, však to je strength cannon. Není kopy. Áno, Adam, aj Hand of Melania má bleed. Okay. Hej, dostal som tento Unspur Rapier. Áno, what? Is this some kind of perfect preparation? No ten jediný Rapier, ktorý dáva Scarlet Road. Vieš, lebo akože Jujutsu Kaisen epizóda perfect preparation. Že akože ten... Že ty máš... Že Tak ale poďme sa pripraviť na bossa. Čo? Poďme sa pripraviť na bossa. Ja som pripravený. Smolokten. Oh môj bože. Oh môj bože. Man, don't even joke, lad. I can't be dealing with this right now. To si... Okay. Už som si na 100% istý, že mu poison neviem dať. Už idem Scarlet Road skúsiť. No, Scarlet Road funguje. Bratu, ja ale musím útočiť. Čo? Jak mu v momente dal? Baro. On má dobrý build. Lebo mám S-ko v Arcane, bro. Au, to je A blbé. bum bum. Je jedno. Ale musím útočiť a budem žiť. Ten niekedy ma bude fucking stanovať. Čo, nemám poise, alebo čo?
to reálne som zomrel, lebo som nemal poise. I guess. Nedej sa poise, okej. Good time. Hraťa vypočula. Good time. Oh my god, I just need to get head. Dobre, chalani, vedeli ste mi kúpiť firepoty? To je celkom fajn. Kúpim ti firepoty. Tu máš firepoty. Ideme zdvihnúť ajovi. No, môžeme teoreticky, aj keď už v podstate to je jedno, lebo táhej. No, ty chceš mať plný inventar firepotov? Hej, lebo ja mám lepšie efekt na nich. Koľko ti ja mám kúpiť firepotov? Max? Viem ti kúpiť ešte 2, treba ti ešte 2 za mňa. Hej, Okay. Čo ty ich vieš toto? áno, ja na nich mám vec. Skôr má, čím viacej používam týchto itemy, no tak, Tak tým tu máš viacej, throwing. tým viacej sú silnejšie. To je, no je dole, mám celý inventar plný firepot. Cool. Okej. Tak môžeš použiť. Môžem. Poďte ale tu ešte dolu, lebo ja mám nápad, jak to Aha, ten vyriešiť. Blasphemous Blade má ručičky, čo sa hýbujú. Shoot. Áno, lebo to je rajka do meč. Počkaj, dobre, jeden buff, druhý buff, tak, dobra. Poďte. Rozmýšľam, že akú pasívku chcem viacej, či Waterfall Dance, alebo... Ashore? Ashore, hej. Nie Waterfall Dance, ten nemá poise. To je pravda. Viete, že long fuck, to poďme. Poďme ho beat-upnúť rovno aj Máme I'm not deal? dealing with him, máme buffy, ktoré runoutujú. Aha. No tak, však ja mám hapka ešte. Jaj, čo začína? Budeme... Aha, to je druhá Madness, ne? fáza. To bude asi druhá fáza. Alebo Everdark. Aj. Jaj, on samuje hen tých našich klonov. A linkujem nás. Dobre. Ja som dostal fucking madness, ja som zomrel hneď. Idem na teba. Ok, stačilo to. Všetci sú na mňa. Shit, madness. Oho! Ako? Dado ide po tebe. Aj teraz madness. Čo sa deje? Mám Madness. ďalšiu. A on sa otočilo. Čo sa deje? Jaj, on nás splitol na časti. Čo, ja nemôžem prejsť? Som istý, že nie. Môžem, ale dostaneš damage. Okej. Dobra, som up.
že ho toto baví. Shit. Bezpeť. Poďte po mne. Hej, mám odnes. Nie. Nie. A teraz sa nevidíme, ja tu ležím na zemi. Hej, nevidíme, že kto je nepriateľ, kto je priateľ. Nie, nevidíme seba, vidíme len nepriateľa. Shit. OK, au. OK, ja som down. Hej, dedo. Tam by mal byť Adam niekde. Oh shit. Aha. Nehyb sa. Ja som to fuck upol. Prečo žije? Z čoho žije? Tu sú ďalší. What the fuck is going on? Čakaj, daj vec. Aha, to Nie, je nie. lepšie. Ma zdvihne? Prosím. Nie. On ma zabil hneď, jak som sa postal. A to ja neviem, no. A oni útočia po sebe. Ja som dostal taký fucking spawn kill. Neviem, kto je kto. Kde sa rozhoduje? Ja sa na teba neviem bloknúť, to je hrozné. O môj bože, bro! Domilujem. Ja nechápem. Aha, polovica max HP dole? Ja myslím, že nám budem už musieť dať, ale ešte hity. Hej. A nám kašle na nás, tam musíš minimálne z lootu nás revivnúť. A on nedostáva damage, keď útočím keď toto. Ne. Ja versus ja, schizofrenia. Ja. Hej. A mi dá sa čas dosajme od nich hit, ale nám to nedáva toto.
Aha, on tu má muchy spawne.